Príjemný deň prajem vám všetkým, ktorí sledujete ďalšie pokračovanie štúdia Slovenského paralympijského výboru. Máme po prázdninách, začína nám september, pripomenuli sme si Deň ústavy Slovenskej republiky a 5. september je aj dňom ľudí po poškodení a po úrazoch chrbtice a miechy. Je to deň, ktorý si pripomína celý svet a bohužiaľ Slovenská republika už dlhodobo ako keby ignorovala nielen tento deň, ale vôbec starostlivosť o spinálneho pacienta. Na prvý pohľad sa možno zdá, že táto téma je pre Slovensko a pre Slovenskú republiku a paralympizmus nezaujímavá, alebo prečo dneska sme ju otvorili. Pochopíte o všetkých súvislostiach aj vďaka mojim vzácnym hosťom, ktorí dneska prijali pozvanie do tohto štúdia. Som nesmierne rád, že prijali pozvanie dlhoroční podporovatelia slovenského paralympizmu, moji osobní priatelia, s ktorými na tieto témy dlhodobo diskutujeme, nie deň, dva, ale niekoľko desiatok rokov. Takže vítam medzi nami Jozefa Hudeca, primára Národného rehabilitačného centra a lekárskeho riaditeľa. Jozef, vítaj medzi nami. Ďakujem, Janko. Ďalej vítam medzi nami pána profesora Bruna Rudinského. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, dobrý deň. A vedľa mňa zakladateľ Národného rehabilitačného centra, dlhoročný podporovateľ slovenských paralympionikov, zakladateľ športových hier v Národnom rehabilitačnom centre a môj druhý otec, pán profesor Miron Malý. Ďakujem. Mnoho ľudí si ani vôbec nevie vysvetliť, že čo to znamená spinálna jednotka, čo to znamená poškodenie chrbtice a miechy. Tak ako ja pred 28 rokmi, keď som mal autonehodu, som si myslel, že to je chrípka, že ma sem dovezú do Národného rehabilitačného centra, postavím sa na svoje nohy a idem naspäť do pracovného procesu. Takže skúsme najprv našim divákom vôbec vysvetliť, čo to znamená spinálny pacient, čo to znamená spinálna jednotka, prečo poranenie chrbtice a miechy je také fatálne, nielen pre naše telo, ale aj pre našu dušu, aj pre vôbec pre sociálny systém. No, veľmi ťažká otázka, na ktorú sa nedá tak jednoducho odpovedať, lebo vždy človek si, keď povie, že mal úraz chrbtice, tak každý si vie predstaviť, ale že v tej chrbtici je ešte miecha a to je to dôležitejšie, to už málo kto vie a práve následok poranenia miechy je ten výsledný, o ktorý všetci od začiatku bojujeme. Nie je to také jednoduché a každý možno aj povie, Veď koľko je tých úrazov, koľko je tých poškodení miechy za rok? Je to 100, je to 90. Lenže je potreba počítať s tým, že je to doživotne a tí pacienti sa dožívajú pri dobrej tejto, dobrej kondícii, dobrej starostlivosti, normálneho veku, že je tam dlhovekosť, čiže nie je výnimka, že máme 80 5-ročného paraplegika alebo tetraplegika na vozíku. Ty ako zakladateľ Národného rehabilitačného centra by som povedal, k tej mieche máš trošku ďalej ako Bruno, profesor Rudinský, pretože ako operatér, neurochirurg bol veľmi blízko pri mieche a videl, aká krehká je. Takže Bruno, ako to je s našou chrbticou a miechou? No, tak ako povedal Miron, že tá chrbtica tvorí len nejaký podporný aparát tej mieche. Tá miecha si treba predstaviť, že povrazec hrubý asi 10 až 12 mm je skovaný v tom kanáli chrbtice, kde je chránený kostnými štruktúrami, ale pri jeho poškodení nastávajú veľmi závažné zmeny a zdravotného stavu pacienta. Pacient, ktorý jedného dňa je zdravý, a treba povedať úplne na začiatok, že sa to týka vekovej skupiny medzi 20 a 40 do 50 rokov, čiže relatívne mladých ľudí, ktorí jednoducho, ako bolo povedané, sa dožívajú priemerného veku zdravého obyvateľstva. A keď dojde k poškodeniu miechy, tak tie stupne poškodenia podľa toho, kde dojde poškodenie či v hrudnej alebo krčnej chrbtici, v oblasti krčnej chrbtice, tak sú rôzne, či sú aj paraplegik, čiže ochrnutie dolných končatín, alebo kvadruplegik s väčšinou aj s postihnutím, rôznym stupňom postihnutia aj horných končatín, čiže dolných aj horných. A na to nabezujúce množstvo druhotných komplikácií, preto hovorím o tejto téme ako veľmi dôležitej, pretože to je veľmi komplexné poškodenie organizmu s následnými poškodeniami rôznych funkcií. Jožko, ty sa
dennodenne stretávaš s týmito pacientami, aká obložnosť je rehabilitačného ústavu a keďže nemáme ani presné štatistiky na Slovensku, žiaden systém ľudí, ktorý by monitoroval a sledoval, ako to ty vnímaš, koľko vôbec prešlo zariadením Národného rehabilitačného centra a o akej skupine môžeme hovoriť? No, obložnosť Národného rehabilitačného centra je momentálne tých 200 lôžok. A to dá sa povedať, že do roka na týchto lôžkach sa vystrieda spolu okolo 1500 až 1600 pacientov. A z toho môžeme povedať, že asi tretina je pacientov, ktorí majú spinálne poškodenie, či jastočné, úplné, alebo len okrajové, ale môžeme ich rátať za spinálnych pacientov. Takže za 30 rokov pôsobnosti Národného rehabilitačného centra je toto kvantum možno sa dá rátať na 10 tisíce. Čo sa vlastne deje, ak sa stane takýto úraz? A aké spektrum úrazov v podstate máme? Takže skúsme znovu od Mirona. Čo sa deje s pacientom, ak sa stane takýto zásah a dochádza k poškodeniu chrbtice a miechy? Samozrejme, že keď sa stane ten úraz, tak veľmi závisí od toho, aká je predlekárska prvá pomoc. Čiže keď ja toho pacienta nájdem, alebo som účastníkom, či už samotnej nehody, alebo idem tomu pacientovi pomôcť, tak vždy si musím mať na pamäti krehkosť miechy, krehkosť chrbtice, že čo sa môže stať, že tam už začínam písať chorobopis toho dotyčného pacienta, že ako to všetko dopadne. Do koľkých hodín by v podstate takýto pacient by mal byť operovaný alebo kedy by tento zásah mal sa vykonať? Ako to vlastne vôbec funguje na Slovensku pri takýchto úrazoch? Tam je tá filozofia rôzna. Tak, jak hovorí profesor Miron, že tam je tá urgentná fáza, čiže od momentu úrazu, daj tomu dopravné nehody do príjmu, do nemocnice, väčšinou na ARO. To je už dneska relatívne dobre zvládnuté aj tie transportné podmienky, čiže to, čo kedysi sme bojovali s tým, že či malý imec, či je transportný madrac, alebo čo to dneska, všetky tie sanitné vozidla sú vybavené. Problém je samozrejme tá diagnostika, aj to sa zlepšilo. Dneska bez problémov spravíme celotelové CT-čko. Dokonca tlačíme na to, aby v špecializovaných nemocniciach bolo dispozícii magnetická rezonancia 24 hodín denne, 7 dní v týždni, aby sme vedeli, ako vyzerajú nie kostné, ale aj miešne štruktúry. A to najlepšie na magnetickej rezonancii. Významné je to, že za posledné roky, za posledné 10 ročia sa tá spondylochirurgická starostlivosť na Slovensku zásadným spôsobom zmenila. Dneska máme asi 25 spondylochirurgických pracovisk. Samozrejme, nie všetky sa venujú úrazom, sú špecializované, ortopedické, detské, ortopedické, ktoré sa venujú viacej skoliózám, ale je väčšie, slušné zastúpenie pracovisk, ktoré sa venujú úrazovým poškodeniam chrbtice, kde vieme dneska ošetriť pacienta, jak sa hovorí, lege artis, podľa najnovších poznatkov máme k dispozícii všetky stabilizačné aparáty, tak ako kdekoľvek vo svete. Čiže už nemusíme hovoriť to ako minulosti, že nemáme k dispozícii nič, lebo nám to vyrába len poldy kladno, ale dneska máme k dispozícii skutočne špičkové instrumentárium, špičkové implantáty a podobne. Toto je jedna vec, že dneska sú k dispozícii tí ľudia, hlavne tí mladí spondylochirurgovia, keď to poviem, a to sú traumatológovia, ortopedovia, neurochirurgovia. Vedia, ošetrite chrbtice, stabilizácia, ale to je len prvá fáza, pretože ten pacient je ohrozený množstvom ďalších komplikácií, ktoré nastupujú. Ale je to veľmi dôležitá fáza, ale myslím si, že toto máme zvládnuté. Tam už sa nemusíme vracať. Vieme ošetriť pacienta veľmi včas. Druhá vec je, každý si myslí, že by bolo treba toho pacienta ošetriť hneď po príjme. Nie je to tak. Čiže veľakrát sa posudzuje podľa toho, že či ten pacient má zlomeninu chrbtice a poškodenú miechu, aj to sa stáva, alebo má zlomenú chrbticu a nemá poškodenú miechu. Čiže tých alternatív je viacej. Čiže väčšinou sa dáva dokopy tým, ktorý má zručnosti. Čiže neoperuje sa len tak, akože však v noci niečo prišlo a odoperujeme to, lebo a robí to, ja neviem, druhýkrát v živote. Čiže vždy sa postaví taký tým, aby sa to spravilo optimálne. A to je jedno, či pacient má, alebo nemá poškodené miechy, lebo aj pri tých
pacientoch, ktorí nemajú poškodenie miechy, keď by sa to zle zastabilizovalo, tá chrbtica spevnila, tak by mohli nastať druhotné komplikácie. Takže tá spondylochirurgická starostlivosť je výborná. Ale tým to končí. A tým sa začína množstvo iných problémov, o ktorých pravdepodobne budeme hovoriť. To je práve, že spomenul si tú prvú fázu a Národné rehabilitačné centrum je často vnímané ako tá prvá fáza. Ľudia ho vnímajú, že to je niečo, čo kde ma dovezú a postavia ma na nohy a odídem naspäť, ako to bolo aj v mojom prípade. Jozef, ako môžeme nazvať Národné rehabilitačné centrum? Ono aj vo svojom názve vlastne nám ako keby predurčuje, že to so spinálnou jednotkou asi nemá nič spoločné? Nemôžeme povedať, že Národné rehabilitačné centrum je akútna spinálna jednotka. Také sa u nás na Slovensku žiaľ nenachádzajú, aké sú v Čechách a iných európskych krajinách. Národné rehabilitačné centrum je vlastne až sekundárna zdravotná starostlivosť, následná, ktorá by sa mala začať zaoberať pacientom, keď je už stabilizovaný po tej stránke traumatologickej, operačnej, ale aj vitálnej. Takže to nie je, že môže byť prevesený sem pacient okamžite po operačnom zákroku. A je tu nejaké vákuum na Slovensku, ktoré zatiaľ nie je vyplnené. A dá sa povedať desiatky rokov. Miron spomenul, Jozef, Českú republiku. Pre nás v mnohom je inšpiratívnou krajinou. Ty si tam pôsobil, kde si začínal ako rehabilitačný lekár. Tvoj príbeh sme aj spracovali v knihe s Evkou Bacigalovou. Mal som vždy šťastie 3, kde si môžu čitatelia aj prečítať tvoj osobný príbeh, ktorý je veľmi zaujímavý, ale profesne vlastne v Českej republike si začínal. Ako to vlastne v Českej republike vnímali v tom čase, keď si ešte prichádzal na Slovensko? Aký ten systém o starostlivosti spinálneho pacienta tam vlastne je? Tento problém bol aj v Čechách, vtedy v Československej republike, lebo spinálne jednotky neexistovali. Snažil sa o to neskutočne intenzívne pán profesor Beneš, ale vždy sa to nepodarilo dotiahnuť do konca. Vždy bol problém niekde, alebo pomenujme to presne, na ministerstve zdravotníctva. Čiže v Čechách tiež neexistovali spinálne jednotky. A takisto tí pacienti boli hospitalizovaní podľa toho, ako sa to podarilo. Niektorému pacientovi sa podarilo, že bol hospitalizovaný na 10. deň po úraze. Niektorému sa podarilo, že bol hospitalizovaný po 3 mesiacov, čo už bol veľký problém a bola to katastrofa. Teraz hovoríme o rehabilitačných ústavoch, o hospitalizácii. Áno. V rehabilitačných ústavoch na území Českej republiky, kde si aj pôsobil v Hrabini a v Kladrubu. Áno. Takže tieto problémy boli a preto bola nutnosť, tak ako to bolo už v iných štátoch, buď to ošetrovanie na jednom mieste, ako čo máme niektorých nemeckých mestách, krajinách, alebo vo Švajčiarsku, kde je pod jednou strechou aj tá spondylochirurgická časť, aj tá akutná spinálna jednotka, aj následná rehabilitácia až po úplnú resocializáciu. Čiže také niečo bolo zamýšľané aj tu, aj keď sme poriadali prvý taký kongres v 88. roku a profesor Beneš hovorí, že pokúsa niečo také vytvoriť, ale nešlo to tak ľahko, že zriadíme spinálnu jednotku, lebo na to sme nemali. Na to je potreba obrovské zázemie na tú spinálnu jednotku. Tá spinálna jednotka by mala byť tam, kde je to medicínske zázemie, kde je to laboratórne zázemie, kde je to diagnostické zázemie. Čiže malo by to byť v nemocnici, najlepšie v nemocnici 3. typu, v univerzitných nemocniciach ako niekde na periférii. Je to akutné oddelenie. Akutné oddelenie, áno. Všetci si vieme predstaviť, že leží by príbuzný na intenzívke alebo na jednotke intenzívnej starostlivosti na neurológii, tak každý už spozornie.
ale spinálna jednotka fakticky nič nie je, len tá intenzívna jednotka, ktorá si vyžaduje nesmierne veľkú starostlivosť voči tomuto pacientovi. Keď sa historicky vrátim k pánovi profesorovi Benešovi, veľkým impulzom pre Českú republiku bol príchod alebo návrat pána profesora Večeho z Nemecka, ktorý mal v podstate veľkú skúsenosť hlavne z Nemecka. A pán profesor Beneš sa inšpiroval hlavne pánom doktorom Gutmanom. A to je to, čo spája slovenský alebo medzinárodný paralympizmus so spinálnymi jednotkami, pretože doktor Ludovít Gutman je považovaný za zakladateľa Medzinárodného paralympijského výboru, pretože práve to bol nemecký neurochirurg poľského pôvodu, ktorý emigroval pred tým, že bol židovského pôvodu, pred fašizmom do Veľkej Británie a v roku 1943 dostal za úlohu v podstate vybudovať spinálne jednotky pre vojnových veteránov a v Stoke Mandeville, čo je 60 mil od Londýna, zakladá vlastne prvú spinálnu jednotku, kde v období roku 1948 sa organizujú prvé športové hry 16 vojnových veteránov, 14 mužov a dve ženy. Práve ako výsledok činnosti spinálnej jednotky vo Veľkej Británii, to znamená komplexnej starostlivosti po poranení chrbtice a miechy, čomu hovoríme o spinálneho pacienta. A v tom období to bolo niečo inovatívne a práve o to sa opieral aj pán profesor Beneš pri inšpirácii podporené pánom profesorom Večem. A následne v roku 2002 Česká republika prijíma legislatívnu zmenu vo vzťahu nastúpenia spinálnych jednotiek. Bruno, ako to je vlastne teraz na Slovensku, keď hovoríme, že Čechy nie sú ani vo Veľkej Británii, ani v Spojených štátoch amerických, je to krajina, ktorá bola súčasťou nás do roku 1993. Prečo sa ten systém nekopíroval v podstate v slovenskej medicíne? Prečo nevznikla na Slovensku spinálna jednotka od roku 1993? No, tak ako to v jednom zo svojich článkov profesor Mali písal, že je to asi kombinácia nedostatočnej vôle všetkých nadriadených orgánov, ale možno aj nedostatočná aktivita aktérov. Ja to tak odľahčím. Miron nám povedal, že zažil som 19 ministrov zdravotníctva. Nedostatočná aktivita tých ľudí, ktorí sa tomu venujú, alebo možno sa zlakli tých prekážok, ktoré... Ale ja by som trošku to približil, tú históriu. V 92. roku Miron publikoval v Acta Spondylologica koncepciu spinálneho pacienta na Slovenskej republike. Zaujímavé, že v tom období sa začala aktivita aj v Českej republike. Dokonca v 93. bola vypracovaná nejaký spinálny program, ako pri vládnom nejakom inštitúte, ale v Češi samozrejme tie zaspali a 10 rokov sa nič nedialo a prvá spinálna jednotka vznikla v roku 2002, ale my sme zaspali úplne ako šípková ruženka, pretože my v roku 2020 nemáme žiadnu spinálnu jednotku, takže už budeme pomaly slaviť 30 rokov, ale dúfam, že sa to nejak podarí. Len problém je, že toto je tak ťažká problematika, že málo kto sa jej venuje. Venoval sa tomu Miron, profesor Mali, profesor Lonert, samozrejme ľudia z Národného centra, rehabilitačného centra, a už nie je veľa tých ľudí, ktorí by túto problematiku chceli sa jej venovať, lebo vidia to ako, že však na Slovensku sa to nedá. Čiže ja si myslím, že my riešime teraz, že nemáme spinálne jednotky, problematiku, ktorá sa v civilizovanom svete riešila v minulom storočí. Ak si spomenul, že v Čechách v roku 2002 začali a vznikla prvá, dneska majú 4. Áno. V Prahe Motoli, v Brne pri univerzitnej nemocnici, v Liberci a v Ostrave. Aj, že to je progres od roku 2002 do roku 2020, kde ja vidím denné výsledky práce tých spinálnych jednotiek. Prečo, ak oni majú 4 a zoberiem aj na počet obyvateľov, prečo Slovensko nemá ani jednu? No, asi sa nám nepodarilo presvedčiť kompetentných, že čo znamená spinálna jednotka pre toho pacienta. Každý si myslí, že máme Národné centrum rehabilitačné v Kovačovej, je to vybavené, tu majú dosť lôžok, nech sa starajú. Ale pod zvládnutí tej akutnej fázy, tej operačnej, tých prvých 7 dní, tak ten pacient v podstate, čo je najviac ohrozený, je preležaninami, čiže dekubitami, je komplikované. Tu ťa zase zastavím. No? Podľa ministerstva zdravotníctva na Slovensku dekubity nie sú. Venoval sa v denníku SME tomu tým okolo pána Krempaského novinára. Novinári
dostávali otázku, že ministerstvo zdravotníctva naďalej tvrdí, že dekubity na Slovensku neexistujú. Tak ako to je, že prax nám ukazuje, že sú našou dennodennou súčasťou, lebo ich tu stretávame v Národnom rehabilitačnom centre Mesto liečenia rehabilitácie, odstraňujeme preležaniny a dekubity. Tomu treba povedať, že ochrnutý pacient je najťažší pacient, veľmi ťažký z hľadiska intenzívnej starostlivosti, ďalšie starostlivosti, rehabilitačnej, rehabilitačná starostlivosť, polohovanie sa musí začať od prvých hodín po úraze, po operácii, pretože keď nezachytíme tú včasnú fázu a vytvoríme pacientovi napríklad, že dostane dekubit, tak mu skomplikujeme život na ďalších niekoľko 10 rokov, čo bude žiť, pretože vždy to miesto, ktoré, kde mal dekubit, bude skrátka ohrozené. A toto si nikto neuvedomí. A dneska už teda ako sa mi ježia chlpy, jak sa hovorí, keď počúvam niekde, že však pacient aj tak musí dostať dekubity. No to je pre mňa nepriateľné, pretože si myslím, že na spinálnej jednotke musí byť nulová tolerancia pre dekubity. Ak chceme spolupracovať s Národným rehabilitačným centrom, tak im musíme odozdať pacienta zo spinálnej jednotky, ktorý nemá dekubity. Vtedy s ním vedia pracovať. Ako náhle má dekubity, nevedia rehabilitovať, nevedia reintegrovať toho pacienta. A to celé predlžuje a komplikuje život nie len lekárom, ale hlavne pacientovi. Je to hrubý zásah pri zlyhaní zdravotného systému do integrity pacienta. Jozef, aká je realita? Koľko pacientov nám chodí s dekubitmi do Národného rehabilitačného centra, lebo dennodenne to riešiš? Miesto rehabilitácie, tak defekty kože. Skúsme možno aj trošku objasniť divákom, ktorí nás pozerajú, že čo to vlastne ten dekubit a preležanina je. Ja by som ešte povedal k tomu, že dekubity Národné rehabilitačné centrum v Kováčovej ešte za riaditeľovania pána profesora Malého riešilo vo vlastnej réžii. Ale na operačných sálach mali sme aj plastického chirurga. Lenže to bola doba, keď pacient u nás bol spinálny pacient liečený pol roka, 6 mesiacov. Takže dali sa odstrániť aj preležaniny, dekubity. Tento proces trval po odstránení infektu z hlbokých rán, niekedy až po kosti. A prenesom štepov kožných aj s lalokmi cievnými trebárs na stopkách. Takto trvalo jeho dohojenie ďalší mesiac, príprava na operáciu mesiac, pooperačne mesiac a potom ostali nejaké 3 mesiace na to, aby ten pacient sa mohol z tohto svojho ťažkého postihnutia postupne dostávať. Dnes, keď poisťovne zaplatia 3 mesiace tým najťažším pacientom, tetraplegickým, teda kvadru, po postihnutie, ochrnutie všetkých 4 končatín, jednoducho čas na riešenie dekubitov nie je. Preto sú v dnešnej dobe pacienti s dekubitmi k nám kontraindikovaní. Ale sú aj poisťovne, nechcem hovoriť, že ktoré, je to aj súkromná poisťovňa, však veľa ich u nás není, ktorá dá aj najťažšiemu pacientovi u nás dĺžku pobytu 4 týždne. Tak to jednoducho je nonsens, to sa ďalej nedá. Dostali sme sa asi možno aj k takému jadru problému, prečo spinálne jednotky nevznikli a ja to vidím v dvoch rovinách. To prvá je neznalosť danej problematiky a témy, ktorá by sa dala uchopiť pre starostlivosť o takéhoto pacienta. A druhá sú financie, ktoré tu Jozef naznačuje. Bruno, ty pôsobíš vo viacerých funkciách, vrátane odborníka. Je spinálna jednotka náročný finančný projekt? Alebo koľko vlastne stojí pobyt na spinálnej jednotke? Pretože viem, že si podpisoval aj výnimky na liečenie takýchto pacientov, či už v Českej republike, alebo v Maďarsku, alebo v iných krajinách. No je to náročný pacient. Zdôrazňujem, stále to treba zdôrazňovať. To je spinálna jednotka, je intenzívna starostlivosť so špičkovou zdravotnou starostlivosťou a rehabilitáciou včasnou. Toto je charakteristika stručnosti. Na tom sa musí podieľať množstvo odborníkov, urológov, chirurgov, rehabilitačných lekárov, neurologov a podobne. Čiže z toho vychádza aj to, že toto nie je vôbec lacná záležitosť. Ale treba si uvedomiť, že tak, jak to robia v civilizovaných krajinách, že keď do toho pacienta zainvestujeme na začiatku a dostaneme ho, reintegrujeme, jak hovorí profesor, do normálneho života, tak tá investícia sa nám vráti, lebo nebudeme mať pacienta, ktorý nevyrába nič, neprodukuje nič a je len závislý od pomoci štátu, ale vie niečo aj robiť, niečo pomôcť tej spoločnosti, vie niečo vyprodukovať. Čiže tá starostlivosť je taká, len poviem pre príklad, že bola žiadosť na liečbu na spinálnej jednotke, keďže na Slovensku
neexistuje, tak bola žiadosť do zahraničia, do Maďarska podpísaná, bola vystavená faktúra z maďarskej strany a bolo preplatených 133 000 eur za 2 mesiace. Takže ja sa pýtam, keď my sme vyrátali, keď sme kalkulovali, koľko by stal pobyt jeden deň na spinálnej jednotke pacienta, keby to bolo u nás, tak sme hovorili okolo 600 eur denne, čo je pravdepodobne, keď si to niekto vypočíta, predsa len trošku inakšia suma oproti 133 000. Ale tu treba zdôrazniť ešte jedno. Ten pacient potrebuje okrem intenzívnej starostlivosti a rehabilitácie aj kontakt so svojím prostredím, so svojimi príbuznými, so svojím, ktorým sa takisto zmenil život zo dňa na deň. Dneska bol chodiaci, zajtra je ochrnutý pacient na vozíku. Čiže ten sociálny kontakt, to, že tá rodina si zvyká na to, že bude mať medzi sebou človeka, ktorý bude na vozíku a pripravuje na to to domáce prostredie, aby to upravilo v spolupráci, to musí byť komplexný systém, preto musíme hovoriť v komplexnosti o tom. My dneska, podľa mňa, nikto nevie, koľko máme na Slovensku pacientov, ktorí vyžadujú takúto starostlivosť, koľko máme vozíčkarov, koľko nám ich ročne pribúda, to už bolo spomenuté. Vôbec takéto štatistiky neexistujú. Vieme, koľko máme zlomení predlaktia, ale koľko máme pacientov so zlomeninou chrbtice, s poškodením miechy, vôbec na Slovensku nie, tento údaj neexistuje. Čiže ako môžeme plánovať niečo? Ak hovoríme o spinálnej jednotke, hovoríme o ucelenom systéme starostlivosti o pacienta s poškodením chrbtice a miechy, kde sa nie je dôležité starať iba o telo a dušu, ale aj o sociálny rozmer, to znamená, po švajčiarskom Notville, tým, že som prešiel všetky významné krajiny na všetkých kontinentoch, je asi taký najkomplexnejší systém tvorby a starostlivosti o pacienta, ktorý trvá zhruba jeden rok. Keď po úraze pacient je hospitalizovaný v tej akutnej časti, následne je presunutý na spinálnu jednotku a následne do rehabilitačného zariadenia, v ktorom začína aj fáza sociálnej rehabilitácie a nastupujú samozrejme sociálni pracovníci, psychológovia, terapeuti, športovci, motivátori, ktorí pracujú, vodičské preukazy, hľadanie uplatnenia v zamestnaní. Toto všetko intervenuje či už poisťovňa prostredníctvom systému zdravotného poistenia alebo komerčné poistenie. Stojí to v priemere nielen v Švajčiarsku, ale aj v Spojených štátoch amerických zhruba $200 000, $240 000, to sú priemerné štatistiky zverejnené v Spojených štátoch amerických. No na druhej strane štát hovorí po dvoch rokoch, že urobili sme maximum, ten človek je v podstate zdravý, akurát má obmedzenia svojho pohybu a môže sa zapojiť do pracovného procesu. My dneska z týchto ľudí ako keby zámerne vyrábame ľudí odkazaných na sociálny systém, čiže tam vidíme obrovský ekonomický prínos pre krajinu, pokiaľ by sa zainvestovalo do takejto spinálnej jednotky. Bruno, ty si bol asi najďalej v poslednom období. Mali ste prvý pokus v Bratislave v detskej nemocnici a následne ste aj rozpracovali analýzu, ako by mohla vyzerať spinálna jednotka. Čiže máš plán, ako by mohol na Slovensku vyzerať tá tvorba spinálnej jednotky pre Slovenskú republiku? Áno, od roku 2016 bolo predložené niekoľko návrhov. Dokonca sme sa dostali tak, že sme mali stavebný projekt a čo je veľmi dôležité, dizajn, to je vnútorný dizajn tej jednotky, pretože to vyžaduje špeciálne izby, veľkosť, špeciálne sociálne zariadenia, transportné zariadenia, pohyb, rehabilitačné. Tie priestory funkčne musia byť prispôsobené tomu, že tam sa stretávame s ľuďmi. Druhá vec, že dneska, keď sa diskutujete s ľuďmi, ktorí to venujú, tak povedia, že viete, čo je dôležité, aj farba stien je dôležitá. Alebo je dôležité, niekto mi povedal, že však máme na štvrtom poschodí v jednej budove, máme voľné, ale hovorím, ja nechcem ako pacient spinálny, ktorého čaká niečo vidieť niekde do priestoru alebo nejakú budovu oproti. Ja chcem prízemnú budovu, aby som videl do prírody, aby keď ma vysunú z toho postelov alebo prvýkrát na vozíku, aby som sa dostal do prostredia, ktoré mi je priateľné. A to je jedine príroda. Čiže o týchto veciach diskutovať, ale to musíte tých ľudí presvedčiť, že toto je, najlepšie by bolo, ja to tak škaredo hovorím, že keby niekto z príbuzných tých ľudí, ktorí o tom rozhodujú, sa mu to stalo, tak v tom momente by sa pravdepodobne tá situácia zmenila, pretože by pochopili, že o čom sa hovorí a o čom roky
30 rokov hovoríme, že treba doriešiť a vytvoriť pre pacientov. Čítal som, jedna inštitúcia európska, venujúca sa poranenia miechy, hovorí, že podľa úrovne poskytovanej starostlivosti zdravotnej spinálnym pacientom s poškodením miechy je možné usudzovať o kvalite a úrovni poskytovanej zdravotnej starostlivosti vo všeobecnosti. Druhá myšlienka je taká, že keby ste sa spýtali pacienta spinálneho, ochrnutého, tak vám je povedať, ako vyzerala chirurgická, ako vyzerala rehabilitácia, ako urologický, ako brušný, čiže vie celé spektrum. Keby ste spravili analýzu týchto pacientov, tak vám vedia povedať, ako vyzerá to slovenské zdravotníctvo. Bolo by to dobrý dotazník, že čo by povedali o slovenskom zdravotníctve títo najťažší pacienti, ktorí majú mozog v poriadku, sú veľakrát vzdelaní, vysoko inteligentní, akurát, že sú ochrnutí. A my čo pre nich robíme? No, samozrejme, že je to aj politická záležitosť. Ja som tak prepočítaval, tá životnosť ministra zdravotníctva je 1 rok 8 mesiacov u nás. Čiže, to je celkom dlho. No. Odkedy ten ústav sa začal robiť, čiže ešte predrevolučný boli traja ministri, čiže celkové tento minister je 21. Čiže začnete pracovať s nejakým materiálom, podarí sa vám dostať k tomu ministrovi, ale tie prvé jednania vám už povedia, že on je úplne inde, duchom neprítomný a odkáže vás v tom lepšom prípade na štátneho tajomníka, keď nie tak na vedúceho služobného úradu. Pardon, generálneho riaditeľa sekcie alebo riaditeľa odboru. No a tam už je to stratené, lebo ten vám povie, ale ja nemám kompetenciu. Bruno to aj naznačil, že spinálna jednotka na Slovensku vznikne len vtedy, keď bude minister po úraze. Jozef. Ak by som ja mohol ešte doplniť, aby nevzniklo také podozrenie, že čo potom bude robiť Národné rehabilitačné centrum, keď bude mať spinálne jednotky. Však nebude mať čo robiť. Pozaj, čo bude? Ale s takým pacientom je tak veľa roboty na tých spinálnych jednotkách, tie prvé, aj tie časné, aj troška pozdejšie komplikácie, ktoré tento stav prináša, a či sú to už aj tie preležaniny, uroinfekty, cievkovanie, poruchy trávenia, malnutrícia, plus kombinácia politraumatizmu, ktoré bývajú teraz nielen to, že ale lézia miechy, ale ešte aj kraniotrauma, prípadne zlomeniny končatín. S tým pacientom je strašne veľa práce tam, takej komplexnej, zdravotnej. Multidisciplinárnej. Áno, až potom sa môžu riešiť tie veci, ktoré má riešiť Národné rehabilitačné centrum, a to je dostať takéhoto pacienta znova naspäť do života. Znásobiť jeho zbytkové sily, ktoré má, aby vedeli ich uplatniť vo svojej každodennej činnosti, čo sa týka sýtenia, hygieny, aby nebol na príťaž okoliu, ale aby získal návyky a zručnosti, ktoré inde nemá kde získať. Poranenie chrbtice a miechy patrí k najdevastačnejším poraneniam vôbec, ktoré si vieme predstaviť, pretože jak na prvý pohľad, to znamená, zanecháva výraznú telesnú stopu, to znamená, poviem to ľudsky, že náš mozog je spojený s periférnou nervovou sústavou práve cez miechu. Je to počítačový kábel, ktorý riadi všetky nervové zakončenia a následne svaly. To znamená, od výšky poškodenia chrbtice a miechy zostáva človek paralyzovaný, v tom prípade neovládajúci svoje telo. Čiže ak máte výšku poškodenia na úrovni krčného stavca, ako je to u mňa, zostáva vám až 90% tela paralyzovaného, čiže ho neviete ovládať, čo znamená, že ten človek nielenže nevie vykonávať telesné aktivity, ale nachádza sa v stave, keď sú často spôsobené vnútorné komplikácie, ako je peristatika čriev, močenie, sexuálne funkcie. Áno. Pani, ešte 30 ešte rokov riešime zásadný problém Slovenska. Doplniť takú vec, že vysoké lézie. U nás na Slovensku jednoducho pacienti, ktorí majú léziu C2, C3, kde príde tzv. Tá pentaplégia a pacienta zachránia, tak nemá kde sa podieť. Žiaden ventilátor mu žiadne pracovisko nedá domov, nemá zabezpečené riadené dýchanie a končí. Vlastne neviem, aký je jeho osud.
lebo takých pacienti k nám sa nedostanú, ale neviem, aj takých máme, samozrejme. Keďže nemáme ani systém, tak u nás takí pacienti ani nie sú, Jožko. Idú do Čiech. My sa tvárime, že neexistujú v Slovenskej republike, takže to je zásadný problém, o ktorom hovoríme. Slovenská republika nemá sexuológa, ktorý by dokázal, existuje mantra, že žena, mladá žena, Alenka Kánová, ktorá prišla sem ako 13-ročná, pán profesor vie, keď sa dopočuje, že ty si vozičkárka, už nebudeš môcť mať deti, dneska už má dve nádherné baby, tak to je presne o tom, že dneska my nemáme ani čo ponúknuť týmto klientom, ktorí v konečnom dôsledku zostávajú trvalo odkázaní. Čiže ak hovoríme o spinálnej jednotke, tak hovoríme o komplexnom systéme, čiže starostlivosti o spinálneho pacienta, ktorý by Slovenská republika mala prijať. To je prvý zásadný dokument na to, aby sa vôbec veci pohli dopredu. To znamená vypracovať nielen metodiku starostlivosti, ale vôbec o registráciu, o prácu. A následne samozrejme potom je to aj vytvorenie určitého komplexu spinálnych jednotiek. Bruno, koľko odhaduje, že by Slovensko potrebovalo takýchto spinálnych jednotiek? Pretože ak sme hovorili o prvej fáze, tu máme dobre zvládnutú a práve spinálna jednotka, o ktorej my teraz hovoríme, je tá druhá fáza, pretože tretiu relatívne máme vďaka Národnému rehabilitačnému centru a to je rehabilitačné centrum. No, podľa toho, jak sme analyzovali, koľko tých pacientov máme, keď nie, je to len odhad hrubý, pretože nevieme, nemáme tie čísla, ale vieme si približne, koľko bolo hospitalizované v Národnom ústave, koľko ľudí sa asi vôbec nedostane do Kováčovej a Boh vie, kde skončia, tak by bolo treba 3 jednotky a myslíme si, že regionálne by bolo dobre. Čiže Bratislava, Bystrica, Košice, aby tam bol kontakt tej komunity, aby tie vybavovanie, tie sociálne, tie následné veci, ktoré súvisia s týmto, s tou zmenou života toho jedinca, mohli byť vybavované cez inštitúcie, ktoré sú v regióne. Ale ešte sa, ty si začal dobrú tému, ktorá, tá spinálna jednotka, doteraz sme si o nej hovorili ako o takej akútnej časti pre prípravu pacienta, aby mohol 5-6 mesiacov rehabilitovať v Národnom rehabilitačnom centre a vrátiť sa do normálneho života, síce na vozíku, ale do normálneho života. Zdôrazňujem, normálneho života. A tam nasleduje ale tá fáza, že on potrebuje teraz niekoľko desaťročí starostlivosť ambulantnú. A spinálna jednotka by mala byť tým miestom, kde sa vždy ako maják bude trčať a ten človek so spinálnym poranením na tom vozíčku bude vedieť, že idem na spinálnu jednotku a tam mi pomôžu. S výživovým poradenstvom, to čo si ty hovoril, s nejakými gynekologickými, chirurgickými, ortopedii, hyperostózy, bolesť tam riešime. U niektorých pacientov dochádza k vývoju spasticity, čiže liečba spasticity. Množstvo psychologické problémy, sexuálne, ja neviem čo, gynekologické. Autonómna dysreflexia. Čiže to je téma, ktorú keď na Slovensku robiť. Poviem, akože veľa ľudí ani nevie, o čom hovorím. Oni si myslia, že čo to ste to vymysleli za diagnózu. Je to obrovské ohrozenie, hlavne u kvadruplegíkov alebo tetraplegíkov vo vzťahu ich fungovania, keď im hrozí až v podstate zastava srdca. Ale to nevedia ani doktori, takže mozgová príhoda. Nerob, takže možno pán profesor by nám povedal, huláčo. To sú veci, ktoré v podstate dneska ani 90% možno populácie bežných lekárov neovláda, že čo sa vlastne s tým pacientom deje. A keď si zaklopete aj na nejaké dvere, tak kým vôbec sa udejú tie vyšetrenia, ktoré stoja množstvo zase len finančných prostriedkov, takže miesto toho, aby sme my mali systém, ktorý naozaj tým ľuďom efektívne, rýchlo vie pomôcť, tak my ešte ako keby čerpáme množstvo neefektívne finančných prostriedkov, nehovoriac o tom psychickom následku alebo o tom prístupe, ktorý by mohol z toho byť. Spinálny pacient, keď to zoberieme v rámci slovenského zdravotníctva, je pacient nikoho. Nikto toho pacienta nechce. Máte nejaké problémy s krvným tlakom alebo so srdcom alebo nejaké migrény alebo z tohoto. No, každý sa na vás pozerá najprv ako na malomocného a potom ako sa rýchlo zbaviť, že všetko to chcem vyriešiť za jeden deň. Nie všetky problémy sa dajú vyriešiť za jeden deň, ale potrebujeme toho pacienta hospitalizovať. Že ten internista povie, no ja by som potreboval na ňo, čo ja viem, 4 dní, aby som ho vedel nastaviť na tú patričnú liečbu, alebo urológ, aby som došetril celý ten systém, aby to nebolo ambulantne, že dochádza 100 kilometrov
na urologickú ambulanciu. Práve tu je spinálna jednotka, ktorá toho pacienta hospitalizuje. A vie to manažovať. A vie to manažovať všetky tieto vyšetrenia. A vtedy sú aj tie lôžka 100% je tam zabezpečená obložnosť. A jedna ešte vec, čo by som chcel podotknúť, že stále sa vracame k traumatickým léziám, poškodeniam miechy, ale čo posledné roky, a to je záležitosť Európy, ty to veľmi dobre v tom manažmente publikuješ a upozorňuješ na to, že sú to netraumatické miechové lézie, sú to onkologickí pacienti, ďalej na podklade cievnom. Tých pacientov je pomaly toľko zápalové. Ako traumatický. Ano. A tu je ten problém, že pomaličky máme, to asi... Nemusíme ďaleko chodiť. Akutný prípad známeho, tiež veľmi úspešného človeka, podnikateľa z Horehronia, Vladimíra Sutaka, ktorý mnohí postretli, že sa pohybuje pomocou svojho vozíka. Čiže aby si to vedeli diváci pripodobniť, že dneska naozaj trpíme mnohými zápalovými. Žijeme nielen dobu covidovú, ale v podstate mnohé zápaly, prechodené chrípky, spôsobujú následné komplikácie v nervovom systéme a napadnú či už mozog, alebo aj samotnú miechu. A tých pacientov aj onkologických veľa pribúda. Aj tvoja osobná skúsenosť, Bruno, asi z praxe hovorí o tom, že týchto pacientov nám neubúda, ale nám rapidne pribúda. Čo s nimi? Aký je vôbec priebeh pri takýchto poškodeniach miechy? Tam je dokonca dôležité, kedy si sa hovorilo, že no, už má metastázy v chrbtici, to už je stratené, ale dneska je úplne iná situácia. Čiže dneska, ako náhle by sme zistili, že má pacient léziu v oblasti tela stavca, že metastázu, tak sa to dá ošetriť. Celé telo stavca sa dá odstrániť. Ale to nevyrieši onkolog. Áno, ten pacient sa môže, ale potrebuje skôr, tam sa ale skôr uvažuje u tých onkologických pacientov s tým, že spravme to skôr, ako vzniknú utlak miechy a poškodenie miechy, lebo to sa veľmi zle upravuje. Ale ako samozrejme táto starostlivosť je a týchto pacientov je, ale sú to aj nádory miechy, kde pacienta odoperujeme, zachránime mu život, ale je, dajme tomu, ochrnutý, alebo prechodne ochrnutý, ale potrebuje pol roka, rok na to, aby to rozchodil. Sú takí pacienti, ktorí potrebujú intenzívnu rehabilitáciu a oni sa vrátia do bežného života. Nechodia už možno ako na nejaké turistiku, ale ja neviem, s jednou paličkou alebo s dvomi paličkami alebo s podporným aparátom a vedia sa vrátiť. Ale sám doma alebo na klasickom rehabilitačnom oddelení nemá šancu. Skrátka, to nie je možné. A tomuto sa treba venovať týmto pacientom, ktorí majú šancu. Oni sú zdraví, akurát sú ochrnutí. Čiže urobiť z toho pacienta daňového poplatníka, a nie poberateľa invalidného dôchodku. To by mala byť naša motivácia. Ak môžem ešte, z jednej osobnej skúsenosti, práve takýto pacient s autonómnou dysreflexiou vám nepovie, keď je ochrnutý aj horné, aj dolné končatiny, že ho bolí brucho, že má zápal slepého čreva, že má čokoľvek, lebo on nemá žiadnu bolesť. Že má plný mechúr. V dnešnej dobe samozrejme sú cievky a autokatetrizácia čistá, intermitentná, čo zabraňuje aj infektom a pacienti takýto sa naučia sa cievkovať niekoľkokrát denne a nemusí mať permanentný katéter. Ale kedysi to bolo tak, že pacienti, tá metóda sa už upustili a sa vyklepávali. Búchali si do podbrúška, aby zlikvidovali ten sfinkterský spazmus močového mechúra, aby sa ten mechúr akože spustil a uvoľnil. No takého pacienta zrazu mal sa vyklepať, ako sme to vtedy hovorili, slúžil som a vyklepával sa a zrazu povedal, no, že on už má prázdne brucho, že už on nechce. Tak sme ho doslali rýchlo na chirurgiu, že tam bude asi ruptúra močového mechúra, roztrhnutie. Slúžil mladý chirurg, povedal, že nech nebláznime, vrátil ho nazad, že to není pravda, lebo v mechúri nemá žiaden moč, že troška krvi. No tak ja som to znova vrátil nazad, len si ho pozrite, urobte mu CT-čko alebo sono brucha a potvrdilo sa roztrhnutý močový mechúr. Krvácanie do brucha. Takže tento pacient, keby nebol ošetrený nejakým takým odborníkom, ktorý sa jemu stavu rozumie, tak by skončil peritonitídou a za chvíľu smrť. No, v princípe tento
mám k tomu dosť blízko z mojej profesie. Hovoríme tomu stolný tenis alebo ping-pong. Mám z toho aj zo pár medailí. Tak asi tento ping-pong 30 rokov robíme s týmito pacientami, lebo takú mám ja osobnú skúsenosť, že nie sú nič iné, len ping-pongovou loptičkou, ktorú si pohrávajú lekári. Nie z toho, že by nechceli, ale nemajú ani vedomosť, ako naložiť s takýmto pacientom. Aká je publikačná činnosť? Obidvaja ste profesori, vy produkovali ste množstvo článkov. Sú vaši nejakí nástupcovia pre vôbec oblasť spinálneho pacienta? Tak je to tiež také, že sa musíš tomu venovať a zobrať si to za svoje, lebo už dneska je doba, že tak ďaleko, že už nehovorí sa, že je rehabilitačný lekár, ktorý pracuje na spinálnej jednotke a o spinálnej rehabilitačnej, ale už ide, už má to svoj názov, s ktorým prišli Nemci, že paraplegiolog, že on je odborník na toto, ktorý je taký všeobecný mak, ktorý fakticky zvláda tú problematiku poranenia miechy, ale u nás sa zatiaľ nevyprofilikoval. Ja si myslím, že pokiaľ by boli tie spinálne jednotky, že by sa tam našiel mladý človek, ktorý by sa tomu začal intenzívne venovať. Nesmie to byť improvizácia. Vieš, musí to byť už podľa toho, že už dneska vieme veľmi dobre, existuje tá robotická neurorehabilitácia, dajme tomu. Čiže vybavenie, technické vybavenie. A nie sú to žiadne desiatky miliónov. To hovoríme o 100 tisícoch eur, ktoré treba dať do toho, aby sa vybavilo, že dneska aj tá technika nám strašne pomáha. Aj v tej rehabilitácii a včasnej rehabilitácii. A potom tí ľudia, možno to, čo ty hovorí, sa niekto z tých rehabilitačných alebo aj z iných odborov, to môže byť ortoped, chirurg, neurochirurg, sa nájde a povie si, lebo vieme veľmi dobre, náš kamarát docent Kříž mal autohaváriu, všetko je šéfom spinálnej jednotky. Takže toto je napríklad, je vozičkár, takže tento vie úplne jasne prežiť a povedať, že čo tí ľudia potrebujú. Toto je dôležité, aby to bol niekto, kto vie. On asi aj najviac publikuje. Áno, kto vie, áno, určite. A kto vie precítiť, čo tí ľudia potrebujú a aké sú ich problémy. Toto je strašne dôležité. Nesmie to byť len také nejaké mechanické alebo formálne, akože rehabilitácia. No, ako nezhadzujem tým rehabilitáciu, ale toto je niečo viacej. Ak sme hovorili o prvej fáze, ktorá je relatívne dobre zvládnutá na Slovensku, chýba nám druhá fáza, tá spinálna jednotka. Tretia fáza je viac menej Národné rehabilitačné centrum, ale tiež by asi bolo potrebné aj tú tretiu fázu dopracovať. Zaspali sme vo vzťahu rehabilitácii fyzioterapeutov. Jozef, máme fyzioterapeutov, ktorí sa rozumejú danej problematike, lebo asi dennodenne sa tu s nimi stretávate. Je ľahšie robiť asi fyzioterapeuta Novakovi Djokovičovi. Asi je to atraktívnejšie, ako robiť fyzioterapeuta v Národnom rehabilitačnom centre. Sme zároveň, aj pán profesor to spustil a začal, sme doškolovacie centrum pre fyzioterapeutov, ale aj pre lekárov, fyziatrov v odbore FBLR, keď idú atestovať, takže s tým pacientom sa majú možnosť zoznámiť u nás čiastočne, lebo to je naozaj len tak okrajovo. Ale byť špecialistom pre spinálneho pacienta, či už fyzioterapeutom a fyziatrom, to treba mať už aj skúsenosti. A okrem tej, by som povedal, mravenčej, ťažkej, mnohokrát naozaj náročnej, fyzicky náročnej práce, je potreba aj mysleť na robotizáciu v tomto zdravotníctve. Lebo mnoho procesov, čo sa týka vertikalizácie, návratu lokomócie takéhoto pacienta, je už dnes v vyspelej dobe, teda s dobrou technikou, vyspelou je možné urobiť s menšou námahou, ale sú to stroje, ktoré niečo stoja. Sú nie lacné, lebo každý dobrý stroj, čím je komplexnejší, máme my, treba z Lokomat, to je stroj na nácvik chôdze, tej robotickej rehabilitácie chôdze. Ale to nie je jediný prístroj. Takých prístrojov, menej zložitých, jednoduchších, je strašne veľa. Len všetky sú dosť drahé. Tento bol strašne drahý, ale
pán profesor vie, mal s tým dosť veľa trápenia, kým k nám takýto prístroj Lokomat došiel, zabezpečil ho v svojej ére a to teraz sme hrdí, že ten stroj je tu u nás. Na Slovensku neviem, či sú tri. Už je potreba nový. Už by bolo treba nový. No. Výkonnejší. Keď sme hovorili o tej tretej fáze, o rehabilitácii fyzickej, hovoríme, to už je zase moja parketa, o tzv. Sociálnej rehabilitácii, ktorá sa na Slovensku úplne zabudla. Že hovoríme, ďaká vám sme z Kovačovej, keď to môžem povedať, pustili do života pacientov a klientov, ale sociálnu rehabilitáciu v podstate nikto neriešil. To, čo pre mňa osobne je slovenským doktorom Gutmanom profesor Miron Mali s ohľadom, že ako prvý aj založil športové hry v Národnom rehabilitačnom centre v Kováčovej a šport využil ako nástroj sociálnej rehabilitácie. Čo si myslíte vo vzťahu, ako dopracovať aj túto v podstate veľmi dôležitú koncovku, pretože ak také množstvo ľudí, energie vo vzťahu spinálnej jednotky, vytvorenia a zastabilizovania tohto pacienta, tento proces, nehovoríme, že trvá deň, dva, to je niekoľkoročný proces, pretože len pokiaľ viem, miešný šok nám odznieva skoro 2 roky, čiže dá sa predpokladať, že až 2 roky nevieme presne identifikovať, ako sa ten zdravotný stav bude zlepšovať, zhoršovať. Ako skončí, no. Čiže v konečnom dôsledku, čo by ste odporúčili na zlepšenie, lebo sme hovorili o fáze 2, čo pre fázu 4 by sa malo ešte urobiť v Slovenskej republike? Dobre si to naznačil, že musíme aj toho pacienta poznať a preto by som hovoril, od tej prvej fázy už pacienta diagnosticky testujeme. A testujeme ho, čo sa týka pohybových funkcií, ale čo sa týka aj sebestačnosti a tak ďalej, vertikalizácie chôdze. A tento testovací proces diagnostický beží cez spinálnu jednotku, spinálnu rehabilitačnú jednotku, ale až do tej fázy, ako ty hovoríš, sociálnej alebo resociálnej. A tam si už sami nevystačíme. Tam už my potrebujeme, znova použijem to české paraple alebo paracentrum Fénix, ktoré je v Brne. Čiže sú to organizácie, ktoré priamo navezujú a podávajú tomu pacientovi ruku, alebo teraz, jak sa to povie, mentoring. Čiže sme si rovní, že ten pacient darmo, že mu bude hovoriť Jozef, alebo mu bude hovoriť Bruno, alebo bude hovoriť ja. Jedným uchom von, druhým dnu a počúva, ale je úplne niekde inde. Ale pokiaľ si k nemu sadne seberovný, to, čo niekedy sa snažíme a pracujeme s tým pacientom 2-3 mesiace, tak títo ľudia to dokážu za 2-3 hodiny toho pacienta spracovať. Ja si myslím, že to je úžasné, že keď vidíme tie výkony, ktorí títo ľudia, ktorí majú nejaké postihnutie, dokážu. Ale trošku by som sa odrazil. Toto je úžasná vec. Ale potrebujeme osloviť aj tú skupinu, ktorá nemá na tie športové výkony, a vôbec, povedal by som, väčšinovú populáciu, aby si uvedomila, že tí ľudia na vozíku nie sú iní, nie sú postihnutí. Sú to takí istí ľudia, len sa ináč pohybujú, alebo ináč sú, aby tá spoločnosť ich prijala, aby ich to, čo si ty naznačil, neboli len okrajovo nejakí, ako nezaujímajú nikoho. Samozrejme, tí, čo už dosahujú špičkové športové výkony, to je úžasné. Ale práve túto silu by sme možno mali, alebo tú energiu využiť na to, že pomôžeme aj tým, ktorí na toto nikdy nebudú mať, ale sú v podobnej situácii. Vieš, čo myslím? Ja tomu hovorím, že tak ako v sociálnom systéme, aj v zdravotnom systéme, oni sú dosť výrazne prepojené, dlhodobo sa politicky vedie diskusia, že či by to nemalo byť jedno ministerstvo, pretože tie témy sú naozaj veľmi spojené a blízke, či je to už starostlivosť o pacienta v domovoch dôchodcoch, či je to starostlivosť onkologických, spinálnych pacientov alebo akýchkoľvek, ten systém je na seba nadväzujúci a veľmi dôležitý, tak u týchto dvoch rezortov naďalej upozorňujem, že Slovensko je po roku 89, čo už je viac menej 30 rokov a viac,
stále praktizuje pasívnu politiku, nie aktívnu. My naďalej aj v zdravotníctve, aj v sociálnych veciach stále robíme pasívnu politiku na trhu práce, v sociálnych oblastiach, v zdravotnej. Ak sme sa bavili dneska o spinálnom pacientovi, ja som nevidel žiaden prevenčný program, čo by malo byť súčasťou, čo v Čechách dneska majú fantastické výsledky vďaka prevenčným programom, ako už Miro naznačil, napríklad skoky do vody. Videli ste niekedy na Slovensku reláciu, ktorá by edukovala, alebo boli by besedy na školách, aby deti vo vzťahu toho, keď pôjdu na prázdniny, neskakali do nepreskúmaných vôd? Alebo Jozef, čo si o to myslíš, lebo sa s tým dennodenne stretávaš? Je toto cesta pre Slovensko, aby sme mali aj dostatočné prevenčné programy? Prevencia je strašne dôležitá, ale vedieť ju aj dobre robiť, na to je treba, by som povedal, že celého človeka a treba sa tomu začať aj odborne venovať. Lebo zatiaľ prevencia je možno len niekde v pediatrii bežná pred prevenciou nejakých ochorení a u tých najmenších detí, ale u dospelých nejaká prevencia, čo sa týka úrazovosti. Možno až u osteoporotických dám po klimaktériu je teraz nejaká prevencia, pozor pádov a nebezpečnosti osteoporotických zlomenín, ale o inej prevencii na Slovensku som zatiaľ, čo sa týka úrazov, nepočul. Je to pravda. Čo by ste na záver možno odkázali, alebo ak by ste vy boli ministrom zdravotníctva, každý z vás, čo by bola výborná správa pre Slovensko, lebo ste fantastickí odborníci. Čo by ste vy urobili ako minister zdravotníctva, aby sa podarilo vybudovať starostlivosť o spinálneho pacienta? Takže skadiaľ začneme. Každý minister si stáva určitý pomník. Keď takto pôjdem do histórie, tak profesor Matejček, ak bol ministrom, postavil si Košice fakultnú nemocnicu. V Bratislave Kramare akademik Zvara postavil, jak bol minister. No a my budeme veľmi skromní, že nemusí postaviť si nemocnicu, ale nech postaví spinálne jednotky a nech dá tomu zelenú. Ja si tiež myslím, že je to uchopiteľná vec, je to veľmi ďaleko dotiahnuté, je to dotiahnuté do absolútne jasného dizajnu spinálnej jednotky, personálneho vybavenia, prístrojového vybavenia, čiže všetko je na papieri, všetko je prepočítané, spočítané, len to treba aktualizovať, zobrať a povedať, dávame tomu zelenú, dávame k tomu financie, hovorím, nejedná sa ani o desiatky miliónov, jedná sa o niekoľko miliónov, možno ak by som to zobral veľmi 30 miliónov pre 3 spinálne jednotky na Slovensku, to dneska pri tom, čo sa hovorí, že dostaneme miliardy, je nič. A môžeme začať a hľadať ľudí, ktorí to budú chcieť robiť. Veľmi dôležité to, že skrátka niečo musíme postaviť, ale my musíme k tomu zjednať. A to bude ťažká fáza, pretože presvedčiť ľudí, že toto sa oplatí robiť, že to má podporu a že to má význam. Takže je to, ja si myslím, že je to naspadnutie a treba si uvedomiť, že ozaj medzi nami žije množstvo desiatok, stoviek ľudí, o ktorých sú akoby, nikto nemá záujem, nikto sa o nich nestará. Samozrejme, tí, čo športujú a dosahujú veľké výsledky, tak tí sa občas objavia, tým zatlieskame, ale tým bežným ľuďom v tom bežnom živote, ktorí robia na rôznych pozíciách alebo nevedia sa získať na vozíčku ani zamestnanie, tak je to veľký problém a si to zaslúžia. To sú ľudia, ktorí pre túto spoločnosť niečo spravili, niečo odviedli do okamžiku, keď bohužiaľ sa im zmenil život. Ale je našou povinnosťou sa o nich postarať. Jozef, keby si bol minister zdravotníctva? Ja si myslím, že dnešný pán minister sa javí ako skutočný odborník, ale aj chápavý človek a prístupný človek a že je naozaj takýto veľký problém a to sú tie spinálne jednotky a treba to aj brať aj teraz, aj keď je pandémia, že tento problém je tu a bude ďalej. Páni, ďakujem vám veľmi pekne, že ste si našli čas pre našu reláciu pre SPV TV. Bolo nám veľkou cťou, že ste v deň, keď si pripomíname ľudí po poranení chrbtice a miechy, nielen z medzinárodného hľadiska, že sme urobili niečo aj pre slovenských pacientov, takže je to také úprimné poďakovanie a možno aj svetielko na konci tunela,
že starostlivosť o spinálneho pacienta na území Slovenskej republiky bude možno vyzerať o ďalších 10 rokov niekde inde aj vďaka možno tejto relácii. Takže chcem poďakovať Jožkovi Hudecovi, že prijal pozvanie na túto reláciu. Jožko, ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, ochotne. Ďakujem takisto pánovi profesorovi Rudinskému nielen za účasť tejto relácii, ale za jeho energiu, ktorú v poslednej dobe venoval vzniku spinálnych jednotiek na území Slovenskej republiky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Sme pripravení. Poďme do toho. A takisto chcem poďakovať pánovi profesorovi Malému, že nielen takisto prišiel do dnešnej relácie, ale vybudoval toto Národné rehabilitačné centrum a je takým hlavným nositeľom témy o starostlivosti spinálneho pacienta. Ďakujeme veľmi pekne, pán profesor. Ďakujem veľmi pekne, bolo mi cťou takej spoločnosti. A takisto poďakovanie patrí vám, vážení diváci, ktorí ste sledovali túto reláciu. Budeme veľmi radi, ak nám zachováte priazeň a na budúce sa pozriete v tejto diskusnej relácii na film Rise and Phoenix, dokumentárny príbeh pri príležitosti 30. výročia Medzinárodného paralympijského výboru, ktorý mal premiéru 26. augusta. Verím, že vás zaujal. A pokiaľ ste ho nevideli, určite si ho pozrite a potom budeme mať takisto aj veľkú diskusiu na túto tému. Tešíme sa na vás. Každý z nás má v sebe superhrdinu. Nepotrebujeme nadprirodzené schopnosti. Stačí prekonať samého seba. Cieľ je jasný. Nikdy sa nevzdať. Už 25 rokov víťazíme. Slovenský paralympijský výbor podporujú. Viac info na www.spv.sk.